Myslíš si, že keby máme spolu niečo, zmenilo by to naše kamarátstvo? Toto je parová terapia, toto by sa mali naše všetky konflikty akože dať preč. Ja viem, jak by sa dali preč, keby si normálna. Máš frajera, Laura. To tam daj. Nie, to nehovor. Už je to tam. Je to tam? A má audio? Ježiš, super, tak dám tam, jak som ti vyfajčila konečne to bude mať čísla. Toto čo je za dobu? Everything for numbers! Wow! Hi guys, vítam vás pri mojom prvom statickom videu na YouTube, lebo potrebujem, aby to tu bolo monetizované, tak som si zavolala človeka, aby to malo čísla. Vítam ťa tu, Oskar, v mojom štúdiu. To je moje štúdio. My s Oskarom máme ťažké obdobie teraz, stále sa hádame, ja som trošku umrčaná a trošku viac si dovolujem, ako by bolo vhodné. No to už ako dlhodobo. Tak som sa povedala, že je čas na nás dvoch. Proste, že musíme za tú terapiu, aby to dávalo už v našom vzťahu zmysel. Kde nás vidíš o 5 rokov? Dúfam, že od seba na čo najďalej. Prestan som povedala, že to ideme párovú terapiu, nie si tu robiť zo seba srandy. O 5 rokov dúfam, že... No ja si prajem, aby som teba videl naozaj úspešnú a že si to budeš pamätať. Ako sme spolu začínali, napriek tomu, že si úspešná. Ja keď budem Nie, úspešná, vždy som tak stále budem tvoj cecek, ty sa neboj. To som akože, to cením, lebo to je lojálne, ale zároveň sa to obávam. Kto z nás dvoch je viac atraktívny? Ale kto z nás je viac atraktívny? Ty si určite viac atraktívna. Ďakujem. To som chcela počuť. Lebo väčšinou v správach sa aj hádame o tom, že ty dáš 150 storíčok za mesiac, že aký som pekný. A ja ti napíšem, stačilo. Vždy ti napíšem, stačilo. Ja som reálne mega pekný. Dobre. Pozri sa, aké ženy mám furt okolo seba. Však Ale aké mám ženy furt okolo seba? krásne, ale to Ne? není všetko kvôli tomu, že ty si krásny, A lebo prečo? máš peniaze. Preto sú vedľa teba tie kundy. Iba detaj. No, jasné. Čísla a peniaze sú hej, aj striač, že? Son. Na aký moment so mnou nikdy nezabudneš? Keď som išiel na farmu za tebou a keď si bolo za mnou super. utekala S plačom. a s plačom a strašne som mal na teba hrdý, že si tam bola tak dlho. Lebo keď si mi povedala, že tam ideš, tak som ti dával tak týždeň. Strašne si mi prišla taká akože rozmaznaná a slabá a vyšla si odtiaľ, mal som pre teba ako veľký rešpekt. Takže podľa mňa farma ťa zocelila a spravilo to z teba ženu. A aj mentálne si silná, že zvládaš akože aj tlak, aj všetko. Vieš, na aký moment ja s tebou nikdy nezabudnem? Na halloweensku party v Ministry. To bol už môj obľúbený deň s tebou. To bolo čosi úžasné. To super. Myslíš si, že naše kamarátstvo vydrží navždy? Dúfam. Fakt? Ale nemyslím si to. Ja si to tiež nemyslím. Ale koľkokrát sme sa už pohádali a fakt ako škaredo a stále sa so sebou bavíme. No lebo ja odpúšťam, že vždy. No Lauri, akože fakt, že toto ja mám v živote, akože ja som málo ľudí, že poslal, že preč. Aj keď boli ku mne hoci. Čau, Sveťo. Nevadí nám, že nemáš malý. Koľko z 10 by sme si dali navzájom? Akože, že čo? Vždy z 10, celkovo. Vzhľadovo? Nielen vzhľad. Ako človek? Vzhľadovo? Z 10 na Lauri, jasné. A osobnostne si tak 2. Hej, čo ti jebe? Takže 6 som. 6 ako človek. Ale tak si mladá, máš ešte čas sa vyvíjať. A ja ti dávam 7. Vzhľadovo 7? Nie, celkovo. Aha. Vzhľad je nižšie položený, Čo? Minimálne charakter je 9. vyššie, dáva sa to na 6-7. 6-7. Povedal si niekedy niečo o mne za chrbtom? Nič také, čo by som ti nepal do očí. Fakt? Nič také, čo by som akože, lebo sme si povedali úprimne akože dosť hrozné veci, takže... Kedy som ťa naposledy sklamala? Včera si ma sklamal tak, že si mi povedal, že už niekoľko tisíc na účte a stále mi nekúpiš ani obed. Za to, čo ja mám v tebe minimálne, tak 10 litrov. Nie, to není tým. Ja idem kupovať auto. Reálne, ideš kupovať auto, obed stojí 8 eur. Čo si na sebe najviac vážime? Ti záleží na môjom obsahu, že sa pozeráš na to a že sleduješ to, čo vydávam a kritizuješ to. A to je dôležité mať takých ľudí okolo seba, ktorí to kritizujú. Divák sa môže čudovať, že potom ako je možné, že vydávam to, čo vydávam, keď mám napriek tomu ľudí okolo seba, čo to kritizujú. Lebo ja ti úprimne hovorím, čo si o tom myslím. A ja si na tebe najviac vážim to, vždy, keď sa cítim na keď mi nejdú čísla, tak proste ty mi iba povieš, že to prejde. Jasné. Všetko sa dá vyriešiť tým, že proste budeš na tom pracovať ďalej. Myslíš si, že keby máme spolu niečo, zmenilo by to naše kamarátstvo? Keďže máš frajera, a tak to asi už by mohol reálne zasiahnuť do nášho kamarátstva, kebyže sa spolu rekole, ale čo ja viem, asi ne. Asi spolu môžeme
Nebudeme spolu určite nič robiť. Podľa by to asi moc toho nezmenilo. Čo sa najviac bojíš, ale nikomu to nehovoríš? Kamo, kôpor. Ja reálne, že toto je normálne, to je jak cestak na opírov na mňa. Kámo, ja neznašam kôpor. Ja sa bojím duchov. To je fakt. A je to o mne známe tmy a duchov. A viem, že v tomto štúdiu je nejaký duch a ja to tu cítim. Povedal by si mi vždy pravdu, aj keby ma to malo zraniť? Ježišmaria. Najmä, keď ťa to má zraniť. Ktorú moju vlastnosť by si chcel mať? A naopak. Že si starostlivá. Zavoláš niekomu a zaujímaš sa o neho. To je pekná vlastnosť, ja nemám úplne takú vlastnosť. Ja by som chcela mať takú vlastnosť, že proste, že tak veľa by som robila. Bo Ja? ja som lenivá. Lebo ja keď som tu a vidím teba robiť, tak ma to motivuje. Preto teraz posledné 2 mesiace bol môj content taký meh, Lebo tu nebola. lebo som tu nebola. Lebo som sa nepustil. Lebo sme sa hádali, ale už to začína. Keby sa spojili tieto dve veci, boli by sme fakt super pár. Nechceš so mnou chodiť? Poďme ďalej, prosím, Lauri. Máš frajera ináč, to vieš? Ticho, my máme ťažké obdobie. Ďakujem, Laura, že som prišla. Že si prišiel ty ku mne. Ďakujem, že som mohol prísť do vlastného štúdia, si natočiť video na Laurin kanál. Zdieľajte to, nech už môže monetizovať. Keď budem mať prvých 100 eur za YouTube, pozvem Oskara na jedlo do Soha. Na jeho obľúbenú polievku s krevetami. Akú náhradu? No však teba, ty si môj otec, som ti dala ešte aj Dobre, na však deň a tátovi otcov. nemôžeš kúpiť jeden obed? Však kúpim. Ja som nemala peniaze doteraz. Jak? Však už máš dlho peniaze. Všetky spolupráce, aj manažerku som ti dal. No. Dobre. Bibej! Daj mi follow, like Že facku. Daj mi facku. a dajte si všetci metový čaj na ukludnenie hormónov.